52, napríklad. Tak toto bolo viackrát. No. Situácia teba v tejto hre je podobná asi ako muzikantov počas karantény a koronakrízy. Áno. Nájdeš nejaké prirovnanie, pokojne. No, paralelu, alebo nejaké príslovie. Nie, ale k tomu smerujem, vieš. Takže náhodou mi to takto vyšlo teraz celkom ale my sme asi mali, vôbec prepáč, nevtipne. Teraz sme mali takú debatu, že či to náhodou nie je touto stranou, či by sme nemali vymeniť. Stolíky. Stolíky. Aj o to sme sa ale vy ste prehrali už teraz v mysli, chápete zakliatá to? Strana. Vy ste už teraz prehrali v mysli. Skúste sa skoncentrovať, dať ešte sa dokopy a skúsiť a vy bojovať s tou myšlenkou, ktorú máte, pravda. Čože? Ešte to dáme. Dobre, poďte sa teda koncentrovať a skúste s tým zabojovať. Premiestnime sa teraz z vašich veľkých koncertov do takých tých menších na klubové scény. Aj tam vystupujete? V kluboch? Každý už hral v klube, to je jasné. Každý, jasné. Na Slovensku ich máme zo pár. A v týchto kluboch, keďže často tie kluby prežívajú vďaka nadšencom a rôznej podpore, tak keď ich zatvorili, tak teraz, že čo? Je to otázka toho, že či tie kluby prežijú alebo neprežijú, či ešte budete mať kde vystupovať a kde hrať a ostatní ľudia od z branže, či tam budú mať svoju robotu. Tak sa stretli 7. mája a povedali si, že mali by sme založiť asociáciu a navzájom sa podporovať. A ona aj vznikla. Vznikla asociácia hudobných klubov Slovenska. A ja sa vás pýtam, koľko klubov na Slovensku združuje? Aha, to je finálová združuje otázka. Teraz pozor. Vtedy pri tom vzniku sa do nej zapojili. Koľko tých klubov sa do toho zapojilo? A sú to len mestské kluby. Nie sú to krčmičky ani nič podobné. Naozaj len hudobné kluby. No. Dano? No, ideme sa poradiť. Musíme poradiť a toto, že mám povedať nejakú číslicu. No, ide o to, že ja som to číslo počul, len teraz som si neistý, či to bolo 80 alebo 200. A sa mi zdá, že až 200. Ja si tiež myslím, že skôr. Lebo to bolo také, až ti to prišlo, že nereálne. Je to možné, lebo však môžete sa môžem 40. Myslím, že to bolo 2. Myslím, že to môže byť, že to bolo okolo 200. To sú diskotéky, to sú jazzové kluby, to sú, vieš. Okolo 200. 101, dobre, dobre. Dobre. OK. Takže? My sa s tým vidíš, my sa s tým... nenapadne ma to dobré slovo. Nejdeme sa s tým párať. Párať. My hovoríme také pekné číslo, že 201. 201. To je váš odhad. Á, pozri, tráfili ja sme si ich. Ja si menej, lebo... A viac alebo menej? Keď máme mesta, koľko je tých klubov v tých mestách? Nie v každom meste klub. Je vo Vrbovom klub. Koľko povedali? 200? Koľko ste povedali? 201. 1. A ešte ide o to, že nie všetci viac sa tam pridali. A to nemáte šancu teraz ako lepšie typnúť. Nestihli to sa všetci. My si myslíme, že menej. No, ako ste prišli na tých 201 klubov? Však sa zaujímam, to rátali doteraz. Chodíme hrávať. Adam trošku nejako tak vyťahol niekde... Z... Adam hráva v tej klubov. Je to zaujímavé, zrejme sa nespojili úplne všetci teda. Počkaj, čo to znamená? Aha. Myslím, že to bude, že 24. Nie, 17. 17. No. No. Akože naozaj len veľké hudobné kluby z miest. Tak 17 klubov v tej asociácii, no. Fúha. Nadam nepohneme s tým. A to, ale tak. Počkaj, jak znela otázka ešte raz? Nejaký si taký rozhľad? Teraz sa nejak tak vyhovára. A my budeme tancovať. Ale nie všetci sa museli pridať. To je tá pointa toho. Otázka bola jasná, odpoveď bola značne vzdialená realite. Ale nevadí, však to je v poriadku, nech sa páči. To potom ešte si prejdeme. Už si videl, ako sa dá vytočiť nula? Ale no. Ďakujem za podporu od vlastnú strany moderátora. Ďakujem. Zlom ves. Jak by som to tentokrát? To dáš. Tuj. Krásne číslo. Prepáč. To je niečo neuveriteľné. Ale pozri sa na body. To je pozri čo... sa na...